Stojaný na veci na místo postele len matrace. Kedy si to v sebe definitívne upracem. Kultúrne dedičstvo dejiny chcela som zbierať. Môj život je ako IKEA polička, sterilná a biela. Rodičia sú poršení z našich bytov v podnajme. Komu a na čo by sa chcelo ženiť, prosím, túto tému vynechajme. Orchidei kvitli iba mesiac po nákupe. Žiarovky sú privysoko, teda asi navždy zasnuté. Do pokoja všetci mi smysly.